Čaute, urobím stručné videjko o tom, že vlastne končím, jak to mám povedať, nie je to clickbait, hej, lebo fakt, tu som už skončil, ale končím oficiálne na tomto, končím ohľadne Grindera, ohľadne Miška Evridža, klipy a tak ďalej. Prečo nenatáčam, je dôvod toho, že ma to prestalo baviť. Nenaplňa ma to, to je všetko. Čo bude ďalej? No mám druhý účet, vlastne to Redike, kde som natáčal. Už tam nenatáčam. Dôvod, chcel som tam dávať caseky, že každý deň, že si otvorím jednu caseku, ale ono to fakt ťa zrujnuje počase. Otvoril som tam asi dokopy 100 casek, nič mi nespadlo. Teda chcel som vám ešte povedať, že vám ďakujem a za všetko, že ste ma vlastne podporili tými 2700 subami, hej. 2700 subov, proste nejaký Kubo z Košic, ale ja viem, že tu vlastne ste kvôli mne, ale kvôli Grinderovi, kvôli Miškovi, hej. Ja to rozumiem, preto vám kľudne hovorím, že môžete dať asi preč odber. Čiže vám neviem ukázať ani statistiky, ja si to sám neviem pozrieť, proste koľko zarobilo toto video, koľko zarobilo toto video, toto, ja neviem. Som bol neaktívny. Toto video, koľko zarobilo, neviem. Nedostávam už z toho peniaze. Viem, že som z YouTube zarobil asi 900 eur, hej. Počas tých 2 rokov, čo to tu je, hej. Či koľko som to robil. Vám tu dám link, kde môžete ísť pozrieť ma. Streamujem väčšinou na Kiku a na YouTube by som chcel robiť nejaké videjka, ale uvidíme. Čaute, ďakujem Miškovi a ďakujem hlavne Grinderovi a hlavne vám, ktorí mi dali subscribe a vlastne mohli mi umožniť si trošku privyrobiť popri škole. Momentálne už pracujem, čiže nemám na to čas. Ale som chorý, takže preto som sa odvážil urobiť toto video. Ďakujem a majte sa. Čaute.